Počasí je tuto nádhernou poslední májovou sobotu. Prajem vám pekný podvečer, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí FC Intra MFK Zemplín Michalovce, ktoré sa odohralo v rámci 10. kola nadstavovej časti Doxbet ligy. Dovolte mi, aby som vám privítal a predstavil trénerov oboch mužstiev, pán František Šturma, tréner hosti, domáci tréner pán Michal Hip. Poprosím ich o zhodnotenie stretnutia, následne priestor na vaše otázky. Pán Šturma, nech sa páči. Tak my jsme věděli, že soupeř je to z těch týmů, co jsme hráli, asi nejlepší. To znamená, že to tady nebude jednoduchý. Ukázalo se, jak podobně u nás, že jsme měli pravdu, protože soupeř hraje velice tvrdě až na hranici faulů, obětavě, takže nic jednoduchého nás nečekalo. Mě spíš mrzí tři šance, které jsme si vytvořili, řekl bych, gólový první poločas, asi myslím v 7. minutě to byl Kunca, kdy měl 100% šanci. Ten vývoj zápasu by se trošičku vyvíjel jinak. Pak soupeř trošku převzal iniciativu a do toho poločasu se to nějakým způsobem hrálo od 16 k 16. Jak jsem říkal, bylo to hodně důrazný. Tam mě mrzí, že nepřišlo vyloučení Benčíka, který žlutou kartu měl a loktem tam šel vlastně v souboji do našeho hráče. I když pomezní rozhodčí to viděl líp z ty naší strany a hlásil to hlavnímu, tak hlavní to nechal bejt. To znamená, myslím, že to ovlivnilo utkání. A druhý poločas bych řekl, že jsme byli aktivnější začátkem druhého poločasu a pak přišlo naše to vyloučení nešťastného Vernona, kdy nějakým způsobem už hrajete o deseti a trošku se specializujete na spíš na bránění s tím, že budeme chodit do nějakých breaků, to se nám
dá se říct, dařilo. Měli jsme tam Hamulák, tam měl zase 100% šanci, kdy takový goly se dávat musí. A pak si myslím, že jsme měli ještě jednu po hlavičce, myslím Kunceho. Tak to už vlastně ten soupeř, dá se říct, hrál do plnejch a my jsme chodili do breaku. A ke konci vlastně se nám zranil hráč, my už jsme měli vystřídáno, takže posledních 10 minut jsme dohrávali v 9. A já jsem hrozně rád, že ten tlak jsme zvládli, protože soupeř měl o dva hráče v poli víc a my jsme hráli v úterý utkání a teďka bylo to hodně náročný fyzicky, ale chlapci to zvládli a já musím říct, že jsem rád za bod, který jsme tady vzali. Tak predtým ja ako zhodnotím tento zápas. Chcel by som pogratulovať tu na kolegovi môjmu aj celému klubu. Ďakujem. Za doterajšie umiestnenie v tabulke, ktoré im zatiaľ zaručuje postup, i keď nie je to zatiaľ oficiálne, ale myslím si, že v dnešnom zápase sa prezentovali veľmi dobrým, sympatickým výkonom a myslím si, že pravom sú asi tam, kde momentálne sú. Tomu zápasu myslím si, že kolega to zhodnotil celkom dobre, i keď na niektoré veci musím povedať, že mám ja iný názor. Ten začiatok zápasu bolo vidieť počas celého zápasu, tak to poviem, že sme sa poznali tak my ich, ako oni nás. Bolo to viacej z hľadiska tej taktiky, tej stratégie hry jedného druhého mužstva o takom vzájomnom rešpekte. Z začiatku bolo to viac menej vyrovnané, hrozili sme len jedný druhý zo štandardných situácií, až prišla tá spomenutá 7. minúta, keď po našej hrubej chybe na kraji obrany išiel sám Kunca na brankára, kde nás zachránil brankár. No potom myslím si, že sme prebrali iniciatívu a dostali sme sa tam do dvoch veľmi dobrých príležitostí gólových. Hlavička Petráša, kde zázračne zachytal naopak hostujúci brankár. A potom krásna individuálna akcia Petráša z kombinácia s Valentom, ktorý sám z voči brankárovi prestrelil. Viac menej sa to potom do konca toho polčasu odohrávalo v medzi 16-kové, i keď bolo tam vidieť nejaké tie náznaky, hlavne po tých štandardných situáciách. Ten prvý polčas z hľadiska, čo sa týka šancí, my sme mali naviac. V druhom polčase spomínal kolega tu na áno, dvakrát nás opäť podržal brankár veľmi dobrými zákrokmi po zase našich chybách, kde išiel Hanulák jeden na jeden a respektíve hlavička sa mi zdá, že Hanuláka alebo koncu. Ten druhý polčas z našej strany obrovská snaha popasovať sa s tým zápasom je pravdou, jak tu kolega spomínal, že dohrávali o dvoch menej. Ten zápas sa mnohom podobal, ktorý sme odohrali zápas. My tam mal som problémy udržať emócie mojich hráčov na úzde, poviem pravdu. Už pred samotným zápasom, kde tak spomínal tu kolega, že mal byť vylúčený náš hráč. Ja som za z toho názoru, že ten zápas, čo sme hrali v Michalovciach, výrazným spôsobom ovplyvnil viacej faktorov, nielen vylúčenie našeho zadarmo hráča, respektíve tam niektoré iné inkriminované momenty, ale v tom bol zápas svojím spôsobom taký špecifický. Obrovská snaha mojich hráčov ísť na dno až síl, keď musím povedať, že si nasadením, obetavosťou, takou tým srdnatosťou, túžbou vyhrať ten zápas som samozrejme spokojný, malo by to byť samozrejme, ale niektoré tie zápasy predtým to mi to chýbalo. Škoda, že po tom vylúčení hráča nám už tá chýbala taká kvalita, trošku aj síl tam. A myslím si, že super takouto únou hrou dosiahol tu bod. Ja som z hľadiska toho, že sme mali skoro 20 minút prevahu od dvoch hráčov v poli viacej nespokojný s týmto bodom, poviem na rovinu.